pripravíme si pracovnú plochu a zabezpečíme si ochranné prostriedky. Z mydlovej hmoty odrežeme menšie kusy, ktoré odvážime. Na jednu labku potrebujeme 20 gramov hmoty. Hmotu nakrájame na 1 až 2 cm kocky, ktoré roztopíme v mikrovlnnej rúre v 15-sekundových intervaloch. Časť roztopenej hmoty odlejeme do menšej nádoby, ktorá bude bez pridania farieb. Pripravenú silikónovú formu vystriekame izopropyl alkoholom pre lepšie preniknutie hmoty do záhybov formy a môžeme ju opatrne nalievať do daných častí. Kým táto hmota vytvrdne, pracujeme s tou zvyšnou, ktorú si prihrejeme a premiešame. Do nej pridáme pár kvapiek vonného oleja a práškovú farbu, micu s hnedým odtieňom. Poriadne premiešame. Silikónovú formu je nutné znovu prestriekať izopropylom, ktorý medzi vrstvami slúži ako lepidlo. Hmotu je teraz možné naliať do vrchu silikónovej formy a odbublinkovať izopropylom. Po hodine tvrdnutia je možné malé mydielka z formy vybrať a máme hotovo. Pre ďalšie videá nás nezabudnite sledovať.